So 109 je to Oskar Sabo, Kanisa Motocross, Suzuki 1300. A Robo Černý pripravuje naozaj svoj štart, aby buginy mohli vyraziť na trať. Trať je voľná, všetci sú pripravení, predpokladám. Zelená vlajka. Využil naozaj potenciál svoje buginy a úžasne vyštartoval. Až tak úžasne, že máme z toho červenú vlajku. Podľa všetkého to bude prešťastný štart. Maďarský ďalší jazdec Oskar Sabo, pardon, odpravdujem sa. Oskar Sabo, to znamená Brezovský Sabo Suja. Takto vyzerá momentálne čelo pretekov. Ja verím, že Adrian Suja to je veľký bojovník so skúsenostiami s majstrovstiev Európy juniorských, Eurokakatu, majstrovstiev Európy juniorov a verím, že bude svoju šestovku tlačiť na Oskara Saba. V danej chvíli sa na trošku buginy schovali. A už tu máme čiže je to už tá cieľová rovinka, kde je pomerne rovný úsek a následne ten výjazd aj keď nasledujú pomerne ťažké technické pasáže, ale Oskar Sabo a za ním Adrian Suja. Zatiaľ Suja je tak teraz bol rýchlejší v tom výjazde, uvidíme, či podrží tú zákrutu. Sledujeme. Stačí maličké zabíha. Teraz som to povedal, že stačí malé zaváhanie. A ako keby som to nechtiac tomuto maďarskému reprezentantovi privolal. Takže priatelia, ruky hore, Suja druhý a poďme na Brezovského. Divízia H3, to znamená vozidla 4x4. Číslo 1. Williamson, ďalej príde nám Radovan Knotek a bohužiaľ Luboš Grekuška a Nikila Planáru na preteky nenastúpia. Luboš nám mal hneď meno opraviť. Tak je, také je poradie na prvých troch miestach, ktorí to rozviací divízie H3. Pre tých, ktorí tu neboli, Brezovský je samozrejme starší matador. Neujde im o poltrate a je to dané váhou toho stroja.
pretože pomerne rýchlejšie odchádzajú dnes páj. Oskar Sabo, tretie miesto, v druhej rozdielke A7 plus A5. To bol prvý, ja šiel zase.